Rozhodnutie podnikať za nás urobili tak trošku naši klienti, keď som si užíval kariérnu prestávku kvôli rodičovskej dovolenke a začali sa ozývať, aby som v tom, čo som predtým robil pre nich, pokračoval aj naďalej. Naša spoločnosť sa venuje headhuntingu, alebo laicky povedané vyhľadávaniu manažérov a expertov na rôzne pozície pre našich klientov, ktorými sú komerčné firmy. Dalo by sa povedať, že tak trošku meníme ľuďom život, ale v podstate, ako som povedal, je to vyhľadávanie manažérov a expertov pre rôzne firmy. Tie spoločensky zodpovedné aktivity úplne nesúvisia s predmetom nášho podnikania. Nám prišlo celkom prirodzené sa venovať iným ako komerčným záležitostiam a mali sme pocit, že keď sa nám darí dobre, že by sme mohli čas svojho know-how, energie a chcenia smerovať niekde inde, čiže sme sa venovali nejakým 3 nekomerčným projektom. To je taká prirodzená bežná vec. Ak mám byť konkrétny k tým nekomerčným aktivitám, tak práve v tomto priestore sme zorganizovali darovanie krvi, kde prišlo 31 darcov, z toho 30 mohlo darovať a drvivá väčšina boli prvodarcovia. Tak ako som sa venoval, aj sa budem venovať s mojimi kolegami vyhľadávaniu manažérov a expertov a prináša to mnoho zaujímavých ľudí, inšpiratívnych. Celé to naše podnikanie s ľuďmi, o ľuďoch a pre ľudí má veľký význam. Jednoducho ľudia prinášajú myšlienky, inšpirácie, nápady a tak niektoré sa zapáčia aj nám.